Andrej Kukuča po 4. štvrťfinálovom zápase proti Nitre. Tak Andrej, ako by si zhodnotil tento zápas? Tak bol to opäť vyrovnaný zápas a keď chceme byť úspešní, musíme streliť viacej gólov a dneska sa nám to bohužiaľ nepodarilo, škoda toho posledného gólu, kedy super vyrovnal vlastne tesne pred koncom, ale musíme sa z toho poučiť a ísť so styčnou hlavou do ďalšieho zápasu. Takáto prehra, ktorá príde po stratenom vedení 17 sekúnd pred koncom, myslíš si, že môže nejak uškodiť psychike mužstva alebo naopak nakopnúť do ďalšieho zápasu? Tak je to ťažká prehra, ale musíme sa z toho poučiť a vlastne máme hneď ďalší zápas, čiže netreba nad tým vešať hlavy a sústrediť sa na ďalší zápas. Ako v stredu na Nitru? Tak s takýmto nasadením si myslím a musíme sa viacej presadiť v útočnom pásme a streliť viacej gólov. Predsa len tie 2 góly v posledných 2 zápasoch je málo. Odkaz pre našich fanúšikov. Získame v stredu postupový mečbal? Pevne verím, že áno. Máme na to sídlo a je to v našich silách, takže verím, že áno. Ďakujem, Andrej.